Vážené kolegyne, vážení kolegovia, neviem ako vy, ale ja som skutočne rada, že sme sa tu dnes stretli. Jednak pretože ja strašne rada chodím do práce a jednak pretože tým, že sme dnes tu, tak ste potvrdili, že počas takmer dvojmesačnej obštrukcie sme sa nemýlili. A to, keď sme vás upozorňovali na to, že novela trestného zákona môže byť v rozpore s právom Európskej únie, bola pravda. Pretože to, čo dnes robíte, a síce, že opravujete vašu trestnú novelu, len potvrdzuje naše slova. Takže som z toho skutočne veľmi šťastná a okrem toho ma veľmi teší, že dnešným dňom, alebo teda touto schôdzou, budeme môcť opraviť trestnú novelu, kvôli ktorej by sme mohli prísť o európske peniaze. Takže tieto európske peniaze skutočne patria ľuďom v tejto krajine a ak by sa to neopravilo, tak by vláda samozrejme ohrozila toto čerpanie. Takže som veľmi rada, že nakoniec teda minister Susko pristúpil na zmeny a že minimálne teda minimalizuje to riziko, ktoré stále tu existuje. Doposiaľ táto vláda predstavila viac ako 60 zákonov a z toho takmer 40 išlo v skrátenom legislatívnom konaní. Vláda Roberta Fica tak prekonala aj doterajšieho rekordmena v tejto, ak to môžeme nazvať, súťaži, Igora Matoviča, aj keď na jeho obranu musím povedať, že to bolo v čase pandémie. Vláda Igora Matoviča vtedy prijímala skrátene necelú polovicu zákonov. Aj tie niektoré boli teda bezdôvodne v skrátenom legislatívnom konaní. Avšak teraz tu nie sme v čase pandémie, respektíve ono to tak trochu aj vyzerá, že skutočne sme v nejakom období pandémie, ochorenia tejto vlády, prejavujúce sa neschopnosťou normálne a skúsene vládnuť v súlade nielen s ústavou, ale aj so zákonom, pretože nám na stôl neustále pristávajú buď ničím neodôvodnené SLK, ktoré ale prejdú samozrejme vďaka tu prítomnému Valcu, SLK, ktoré sú odôvodnené neschopnosťou vlády, ktorá mala od nástupu do funkcie niečo vykonať, no nekonala. A potom ešte navyše pani ministerka ani nepríde na svoj vlastný naprogramovaný bod, všakže. Alebo tými SLK opravujete chyby, ktoré vláda urobila v predchádzajúcom legislatívnom procese. A presne dnes sme v takejto poslednej kategórii a síce SLK pre chyby, ktoré Ministerstvo spravodlivosti urobilo v novele trestného zákona, ktorú už čiastočne opravovalo rozsiahlym pozmeňujúcim návrhom spravodajcu Tibora Gašpara, následne novelizovalo ďalším SLK procesom ohľadom premlčacích dôb pri znásilnení. No a dnes tu máme ďalšie SLK, a teda novelu novelizovanej novely kvôli nesúladu s právom Európskej únie. A je skutočne na mieste pripomenúci, prečo tu dnes sme. A ak by mali teda ohroziť hospodárske škody, ak by mali hroziť hospodárske škody odôvodňujúce toto SLK, kto ich v skutočnosti spôsobil? My vám vyčítame, že väčšina SLK, ktoré ste poslali do parlamentu, nie sú v súlade so zákonom. No pomaly, ale isto sa môžeme zhodnúť, že takmer všetko, čo robíte, je hospodárskym rizikom pre túto krajinu a teda podľa počtu SLK si to zrejme uvedomujete aj vy sami. Chcela by som spraviť také krátke zhrnutie toho, čo sme tu vlastne zažili od skráteného legislatívneho konania k samotnej novele. Pôvodná dôvodová správa k SLK o trestnom zákone hovorila nasledovné. Naliehavosť prijatia návrhu zákona v skrátenom legislatívnom konaní vyplýva z nevyhnutnosti prijať legislatívne opatrenia v oblasti trestného práva nadväzujúce na konania o porušení povinností vyplývajúcich z práva Európskej únie. Ide o tieto konania a porušenia práva Európskej únie a následne tam boli vymenované konania o porušení, medzi ktorými aj konanie o porušení týkajúce sa nesprávnej transpozície smernice PIF. Ďalej sa v tej dôvodovej správe k SLK uvádzalo, že je preto dôležité, aby zákonodarca pristúpil k okamžitému riešeniu výhrad Európskej komisie. V opačnom prípade sa Slovenská republika vystavuje riziku súdneho konania, s ktorým sú bezprostredne späté finančné sankcie z dôvodu absentujúcej, prípadne nesprávnej transpozície práva Európskej únie. Minister spravodlivosti vo svojom odôvodnení vtedy ďalej pripomenul niektoré z možných následkov konaní o porušení zmluv, najmä teda tzv. Infringement procedure. Ale ten pôvodný návrh, ku ktorému bola táto dôvodová správa,
návrh novely trestného zákona zo 6. decembra 2023 zlú transpozíciu tejto smernice, o ktorej hovoril, napriek tomu, čo bolo uvedené v dôvodovej správe, nevyriešil. A ja si dovolím povedať, že ani to, čo máme dnes na stole a čo možno bude zmenené už zajtra, tak ani to nerieši tú zlú transpozíciu, ale o tom potom. Po zverejnení novely trestného zákona sa ozvala nielen Európska komisia, ale aj Európska prokuratúra, Európsky parlament a žiadali vládu Slovenskej republiky, aby zastavila skrátené legislatívne konanie. Nebolo to preto, že by európske inštitúcie nerešpektovali demokraticky zvolenú vládu, ani preto, že by mali za to, že trestné právo nepatrí do kompetencií členských štátov a nebolo to ani preto, že by chceli ochrániť Daniela Lipšica na čele dnes už zrušeného USP. Európska komisia sa ozvala, pretože plánované zmeny mali dopad aj na ochranu finančných záujmov EÚ, tak ako to vyplýva zo smernice PIF, nariadenia o IPPO a tiež zo základných zmluv Európskej únie. A do toho má Európska komisia skutočne čo povedať, pretože peniaze daňových poplatníkov z Nemecka, z Francúzska, z ďalších veľkých štátov musia byť chránené aj na Slovensku. Majú končiť v našich cestách, nemocniciach, mostoch, v školstve a v ďalších. A nie v rukách rôznych talianskych špekulantov a grófok na východe. Počas 2 mesiacov sme toto počas tej obštrukcie pripomínali. Európska komisia poslala vláde Slovenskej republiky niekoľko listov. A my sme nežiadali ich zverejnenie, ale zverejnenie tých výhrad, ktoré v nich boli formulované. A čo na to naša vláda, respektíve jej predstavitelia a predstaviteľky? No, najskôr sa tvárili, že žiadne listy vôbec nie sú a že teda toto riziko, že ním len straší opozícia. Napríklad minister Raši tvrdil, že on nič nedostal a minister Susko mu vraj potvrdil, že v liste, ktorý obdržal, nie je nič o možnom riziku ohrozenia európskych peňazí a listy, ktoré sa dostali k nám do opozície a ktoré boli aj zverejnené, sú obyčajný hoax. Europoslankyňa Flašíková-Beňová na výbore kontroly rozpočtu dokonca tvrdila, že Európska komisia nemá dobrú adresu Ministerstva spravodlivosti. Na čo ju predsedníčka tohto výboru Monika Hohlmeier z IPP vysmiala, že v Európskom parlamente už teda počula kadečo, ale toto teda nie a dúfala, že ide o žart. Už očividne nešiel. Zároveň pripomenula predsedníčka výboru, že narratív o tom, že zlá komisia nechce dať Slovensku peniaze a blokuje ich, je potrebné obrátiť, pretože to slovenská vláda odmietaním prijatia demokratických a ústavných opatrení na ochranu finančných záujmov EÚ brzdí peniaze z EÚ. Ďalšou výhovorkou, alebo teda tým, čo hovorili predstavitelia a predstaviteľky tejto vlády, bolo, že PS a opozícia si ohrozenie európskych peňazí touto vládou len vymýšľajú a to, že hovoríme, že to je vlastne cena za amnestie pre svojich ľudí, absolútne nie je pravda. Premiér Robert Fico dokonca obvinil opozičných europoslancov z vlastizrady, nazýval ich potkanmi, ktorí poškodzujú dobré meno Slovenska. Dokonca na pôde Národnej rady ste pretlačili na objednávku premiéra 2 uznesenia. Jedno z výboru pre európske záležitosti a druhé z 27.2., v ktorých ste v mene tejto Národnej rady obviňovali Európsky parlament, opozičných europoslancov a aj opozíciu zo šírenia nenávistí kvôli obavám, ktoré vyjadrila Európska komisia. A to by som rada pripomenula, že v tej Európskej komisii sedí, respektíve sedel, ešte vtedy nominant Smeru pán Šefčovič, IPPO a tiež Európskeho parlamentu, ktoré upozorňovali túto vládu v komunikácii, ktorú dnes už minister Susko nerozporuje, na možný rozpor s právom EÚ vrátane princípov právneho štátu. Napriek tomu, že celé ohrozenie čerpania európskych peňazí bol vraj výmysel, podľa vlády, minister Susko vyslal do Bruselu špeciálnu vyjednávačku v osobe Marice Pirošíkovej, ktorá mala európskym inštitúciám vysvetľovať kroky vlády v oblasti právneho štátu a reformy trestného práva, a to napriek tomu, že sama nemala žiadne skúsenosti v oblasti ochrany finančných záujmov EÚ.
Vtedajší štátny tajomník, dnes šéf SIS, Pavol Gašpar, mňa osobne na pôde ústavnoprávneho výboru presviečal, že tieto veci ohľadom EÚ sú len administratívne záležitosti a všetko bude OK. Aj pani kolegyňa Plevíková nás na výbore európskej ubezpečila, že sú to len administratívne záležitosti a že Európska komisia aj EPPO budú samozrejme spokojné. Nuž neboli a podľa mňa neboli ani tento týždeň, ale o tom potom. Neskôr sme ale z úst premiéra predsa len počuli, že vzťahy s Európskou úniou a konkrétne s Európskou komisiou sú, tak povediac, komplikované. No to bola pravda. A premiér sa vtedy vyhováral, že to je spôsobené prípadným nezvolením Ivana Korčoka za prezidenta, odmietnutím vyslať vojakov na Ukrajinu, respektíve našou suverénnou zahraničnou politikou. Že dokonca sám premiér môže prísť o premiérske kreslo. Klamstvá, výhovorky, samé klamstvá a výhovorky. Tak poďme späť od týchto klamstiev ku faktom. Analýzy Európskej prokuratúry, a neviem, čo vám je smiešné, pán kolega, lebo toto vám hovorí Európska komisia, nie ja, ale asi tomu nerozumiete, tak nevadí. Analýzy Európskej prokuratúry a Európskej komisie boli vedené, ako vždy, v takýchto prípadoch nestranne, objektívne a hlavne na báze právnych argumentov vychádzajú z expertízy, ktorú tieto inštitúcie v oblasti ochrany finančných záujmov EÚ majú. Európska komisia upozorňovala, že novela ako taká znižuje schopnosť Slovenskej republiky chrániť finančné záujmy EÚ, teda európske peniaze, pred korupciou, spreneverou, praním peňazí a ďalšími ekonomickými trestnými činmi. Podrobnou analýzou vtedy Európska prokuratúra identifikovala najmä, no nie výlučne, dva závažné problémy. Premlčacie doby a skrátenie trestných sadzieb. Upozorňovala, že v prípade, ak vláda navrhovanú úpravu neupraví tak, aby táto bola v súlade s európskymi textami, a teda, že Slovenská republika nebude schopná riadne chrániť európske peniaze, hrozí nám nielen už spomínaná infringement procedure, ale aj aktivácia mechanizmu podmienenosti a tiež mechanizmu ochrany Recovery and Resilience Facility, čo je vlastne plán obnovy. Dnešné skrátené legislatívne konanie tak len potvrdzuje to, čo sme hovorili. To vláda ohrozila čerpanie európskych peňazí. Od decembra, od toho predstavenia tejto novely trestného zákona, vláda s Európskou komisiou komunikovala. My nevieme, čo konkrétne bolo v tejto komunikácii, ani ako ste odpovedali spočiatku na tie výčitky. Čo však vieme je, že keby ste túto novelu vtedy nešili horúcou ihlou, ale postupovali riadnym legislatívnym procesom, keby ste od začiatku diskutovali a konzultovali Európsku komisiu tak, ako sa to má robiť, tak dnes sme tu nemuseli byť. A vlastne aj s tou Európskou komisiou ste komunikovali len vďaka tomu, že opozícia celý tento váš valec brzdila, obštruovala a následne to išlo na ústavný súd. Inak by už novela trestného zákona bola v účinnosti, ako ste to plánovali k 15.1. A dnes už by Európska komisia viedla možno nejedno konanie proti Slovenskej republike. Čo tiež vieme s istotou je, že dnes, 15. júla, sme sa tu stretli, aby sme prerokovali novelu novelizovanej novely, ktorej cieľom je, ako sami uvádzate v dôvodovej správe, zohľadniť výsledky konzultácií s Európskou komisiou, ktoré prebehli od decembra po rozhodnutie Ústavného súdu. To, čo sa dialo odvtedy, vie aj sám pán minister a ja sa k tomu vrátim neskôr. Čo sa týka toho samotného odôvodnenia, tak hovoríte v ňom, že naliehavosť prijatia návrhu zákona v skrátenom legislatívnom konaní vyplýva predovšetkým z potreby reagovať na nález Ústavného súdu. No na ten v prvom rade reagovala Európska komisia tým, že povedala, že obnovuje analýzu nášho trestného zákona. Zároveň hovoríte, že po rokovaniach s Európskou komisiou je zámerom vlády Slovenskej republiky poskytnúť väčšiu ochranu finančných záujmov Európskej únie. No, ja by som tu chcela povedať, že to nie je o tom, že vy poskytujete väčšiu ochranu finančným záujmom. Vy zaisťujete, že napriek zmenám v trestnom zákone tá ochrana finančných záujmov Európskej únie nebude nižšia. A to je teda rozdiel.
Zároveň hovoríte, že reflektujete na judikatúru Súdneho dvora Európskej únie, uvádzate až jedno rozhodnutie, pritom tých rozhodnutí je niekoľko. A keby ste brali do úvahy to, čo sme vám tu počas viac ako 2 mesiacov obštrukcie hovorili, tak ste mohli túto judikatúru reflektovať do trestnej novely už predtým. Čítam ďalej tú dôvodovku. Zohľadnenie požiadaviek Európskej komisie minimalizuje riziko aplikácie mechanizmov Európskej komisie, ktoré by mohli mať za následok negatívny vplyv na štátny rozpočet. No, kolegovia, kolegyne, nehnevajte sa, ale toto je krása. Toto je priam drze až arogantné, pretože to riziko aplikácie mechanizmov Európskej komisie, a síce Infringement Procedure, Conditionality Mechanism, alebo teda Recovery and Resilience Facility, je tu kvôli zbabranej a nebezpečnej novele trestného zákona. Tie mechanizmy same o sebe nepredstavujú žiadne riziko, nespôsobujú hospodárske škody. Ak ich Európska komisia aktivuje a sú z nich sankcie, tak je to len a len preto, že vláda nedokáže dostatočne európske peniaze chrániť, respektíve vystavuje ich možnosti korupcie, sprenevery a ďalších. Na záver, prijatie navrhovanej úpravy minimalizuje riziko značných hospodárskych škôd pre Slovenskú republiku spôsobených iniciovaním finančných nástrojov Európskej komisie. Podobný koment, ako som povedala pred chvíľou, ak niekto ohrozil rozpočet Slovenskej republiky, ak niekto spôsobil to, že nám hrozia hospodárske škody, tak to nie je Európska komisia, Európska únia vo všeobecnosti, ale je to práve táto vláda Slovenskej republiky svojím konaním. A tým, že novelu trestného zákona šila všetky vieme prečo, narýchlo, horúcou ihlou a že nepočúvala tie výčitky či už európskych inštitúcie alebo opozície, keď sme dokonca pozmeňovacím návrhom vám vraveli, že tam máte chyby a že je ich potrebné opraviť, ináč bude táto novela v rozpore s právom Európskej únie. Nuž, dnes sme teda tu a ideme opravovať to, čo už bolo minimálne dvakrát opravené. A čo teda opravujete? V tejto novelizovanej novely upravujete premlčacie doby pri trestných činoch v oblasti finančných záujmov EÚ, upravujete sadzby a čiastočne tzv. Problematiku obligatórneho ukladania trestu odňatia slobody. Inak povedané, dnes týmto SLK potvrdzujete, že všetko, čo sme počas 2 mesiacov v tejto oblasti tvrdili, všetko, na čo sme sa pýtali, na čo sme vás upozorňovali, a teda to, čo môže spôsobiť zníženie ochrany finančných záujmov EÚ na Slovensku, bola pravda. Ešte raz, novelu trestného zákona ste šili horúcou ihlou a všetky tieto úpravy a opravy sú toho len dôkazom. A vy najlepšie viete, že prečo. Spravili ste v nej aj tieto chyby a Boh vie, aké ešte ďalšie, a vedeli ste to. To je na tomto najhoršie. Vy ste zavádzali, klamali ste verejnosť, tvárili ste sa, že všetko je OK, nuž nie je. A ešte raz, týmto SLK to potvrdzujete. Zároveň, 4. platba z plánu obnovy dostala len pred pár dňami provizornú zelenú. Ale stále nie je vyplatená a ďalšie platby sú samozrejme ohrozené. Aj preto, že ste trestným zákonom, ktorý po rozhodnutí Ústavného súdu nadobudne účinnosť, možno otvorili alebo dokonca zvrátili jeden z milníkov plánu obnovy, za ktorý už Slovensku boli vyplatené peniaze. Vysvetlím. Pokiaľ túto novelu posudzoval Ústavný súd, tak jej účinnosť bola pozastavená a Európska komisia ju teda nebrala do úvahy pri posudzovaní hodnotenia 4. platby. Postupovala vlastne tak, ako by bol stále v aplikácii, pretože to tak aj bolo, trestný zákon ešte bez tej novely. Dnes to už tak nemusí byť a Európska komisia môže teda rozhodnúť o tom, že skutočne ten milník bol zvrátený a môžeme byť nútení vracať nejaké peniaze. Zároveň, teda, ako som už spomínala, Európska komisia za ten čas pozastavila samotnú analýzu trestného zákona, pretože nevedela, ktoré časti ako Ústavný súd posúdi.
po rozhodnutí Ústavného súdu, a to vôbec nie je preto, že by to rozhodnutie akýmkoľvek spôsobom nerešpektovala, ale my tu máme dve roviny. A ja skutočne nechápem tomu, že ako aj ľudia s právnym vzdelaním môžu povedať, že Európska komisia sa stará do vecí, ktoré sa jej netýkajú a nerešpektuje rozhodnutie Ústavného súdu, pretože teraz obnovila tú analýzu. To sú dve absolútne rozdielne roviny. Na jednej strane máme rozhodnutie Ústavného súdu, ktorý posudzoval súlad predkladaných zmien s ústavou a teraz Európska komisia posudzuje tieto zmeny s právom Európskej únie. Takže to si netreba miešať. Po rozhodnutí Ústavného súdu teda Európska komisia opäť obnovila túto analýzu a ja som teda ešte do dnešného rána nevedela, že či Európska komisia videla tento predkladaný text, o ktorom sa tu dnes bavíme. A mohol na to teda odpovedať pán minister, ale povedal nám to už na ústavnoprávnom výbore, že teda na to, že som ho ja osobne minulý týždeň upozornila na to, že tá novela, ktorú dnes tu máme, opäť nie je v súlade s právom Európskej únie, sa následne opýtali Európskej komisie a idú predkladať pozmeňujúci návrh. Dámy a páni, ja som skutočne veľmi rada, že tu dnes sme, že sa bavíme o texte, ktorý zajtra už bude opäť menený, ale ja neviem, vy si myslíte, že toto je skutočne normálny, štandardný legislatívny proces? No, ja s tým veľmi nesúhlasím. Skutočne neviem, že či Európska komisia by bola spokojná s tou novelou tak, ako bola schválená vládou minulý týždeň. Myslím si, že ten pozmeňujúci návrh, ktorý prichádza, tak je jasným dôkazom toho, že by nebola a že by sme to asi boli zbytočne, pretože by sme sa pravdepodobne vrátili aj ďalší týždeň. Ale len to potvrdzuje, že v tej novele trestného zákona sú jednoducho chyby a všetky vieme veľmi dobre, prečo tam sú a prečo ste sa s tou novelou tak strašne ponáhľali. Dnes ste potvrdili, tým, že tu sme, že vaša novela nebola v súlade s právom EÚ. Ale keby to bolo len o tom, že ste zlí študenti práva Európskej únie, ja si tu už aj zvykám na to, ale horšie je, že v momente, keď si bolo treba vybrať, pretože to riziko tu bolo a vy ste o ňom vedeli, keď si bolo treba vybrať medzi amnestiou pre vašich ľudí a európskymi peniazmi pre všetkých ľudí tejto krajiny, tak ste neváhali a prstom ste ukázali na vašich ľudí, že si vyberáte ich. A to skutočne len potvrdzuje, ako táto vláda myslí na občanov a občianky tejto krajiny. Neprešlo vám to, Európska komisia veľmi pozorne sleduje, čo sa na Slovensku deje, pretože nechce, aby sme sa stali ďalším Orbánistanom. Preto sme dnes tu, preto vy opravujete vašu zlú písomku správa EÚ, lebo vy ste ohrozili peniaze ľudí a po všetkých tých klamstvách, vyhováraniach ich zrazu idete chrániť, pretože ak je niečo, na čo počúvate, tak je to práve zvuk peňazí. Slovensko ich potrebuje, vaša vláda ich potrebuje a mňa teda skutočne baví, mám v sebe asi tak trošku škoda radosti, ako sami seba na sociálnych sieťach nazývate eurofondovou vládou. No to je tak smiešné a patetické. Dnes ste sa totiž usvedčili. Všetko, čo sme rozporovali počas tej obštrukcie v súvislosti s právom Európskej únie, všetko, čo sme kritizovali, tak bola pravda. A keď tak radi voláte po ospravedlnení, tak sami by ste mali dnes jedno adresovať. V prvom rade európskym inštitúciám, ktoré ste krivo a bezočivo obviňovali. Opozičným europoslancom, ktorým ste nadávali do potkanov a vlastizradcov, aj keď oni nerobili nič iné, ako chránili záujmy krajiny a ľudí v nej. Ale aj nám v opozícii. Pretože sme vás konštruktívne upozorňovali počas tej obštrukcie na to, čo vo vašej novele nie je v súlade s právom EÚ. Dnes ste nám dali za pravdu, ďakujeme. A na záver bude možno trošku osobnejšia. Mňa veľmi mrzia slova pána ministra spravodlivosti, keď hovorí o tom, že Európska komisia mala akési zlé, zavádzajúce, nepravdivé informácie o tom, čo sa vlastne v tej novele trestného zákona nachádza
a že ministerstvo spravodlivosti toto muselo vyvracať. A hoci teda sám pán minister hovorí, že nechce špekulovať, kto takéto informácie Európskej komisii donášal, z tých tlačových besied strany Smer jednoznačne vyplýva, že to zvaľujú na opozíciu. No ja chcem pripomenúť ešte raz, že v Európskej komisii sedel nominant Smeru, pán Šefčovič, a opozícia nejakým spôsobom s Európskou komisiou nekomunikuje. Zároveň, hovorím, na toto sme vás upozorňovali počas 2 mesiacov obštrukcie. Myslím si, že aj to svedčí o tom dobrom úmysle opozície, pretože keby ste to vtedy zmenili, tak dnes sme tu jednoducho nemuseli byť. Tie európske peniaze nemuseli byť ohrozené. Ďalším dôkazom nášho dobrého úmyslu je, myslím si, pán minister, a dúfam, že mi dáte za pravdu, aj to, čo sa udialo minulý týždeň. A síce, že sme vás upozornili na to, že ten text, ktorý tu máme dnes, opäť nie je dobrý a že ho budete musieť opravovať. A nespravili sme to preto, aby sme si nahrali nejaké politické body, lebo to mohla byť o tom tlačová beseda, kde by sme k tomu mali infografiky a kričali by sme, aký ste neschopní. Spravili sme to tak, aby ste to mohli upraviť. A ten pozmeňujúci návrh, ktorý zajtra predložíte, je len dôkazom toho, že ste sami pochopili, že ten nesúlad s právom Európskej únie tam skutočne je a že ste urobili chyby. Takže vás poprosím, aby ste tie reči, že opozícia, europoslanci a neviem kto všetko robil zlobu v Bruseli, aby ste ich viac nešírili, pretože to nie je pravda. A ak sa v tomto pléne, dúfam, na niečom zhodneme, keď sa už nevieme zhodnúť napríklad na odsúdení deportácií ukrajinských detí do Ruska alebo na odsúdení nehanebného útoku na detskú nemocnicu, tak dúfam, že sa zhodneme aspoň na tom, že ideme upraviť niečo, nejaké chyby, ktoré sú v tej trestnej novele, kvôli tomu, aby občania a občianky tejto krajiny nestratili, aby neprišli o európske peniaze, ktoré im právom patria a ktoré táto vláda ohrozila. Ďakujem pekne.